Prívrženci konšpirácií v krajinách V4 nie sú rovnakí. Politické preferencie však všade zohrávajú dôležitú úlohu. To je jeden z výsledkov výskumu, ktorý robili výskumníci zo sociologického ústavu Slovenskej akadémie vied. A o tom výskume sa budeme rozprávať s jedným z nich. Dnesným hostom v štúdiu v 24 podcaste je Robert Klobucký. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Ja už som teda niečo naznačil samozrejme, ale skúsme si najprv zhrnúť, čo ten váš výskum ukázal. No, možno na, na úvod by bolo fajn povedať, že čo to bol za výskum. Že teda, môžeme aj a, tak začať, áno, súhlasím. Aby sme vedeli, odkiaľ tie dáta máme a potom môžeme povedať, že čo tie dáta ukázali. Tak tie dáta sú uh, zozbierané pomocou internetového prieskumu v krajinách V4. V každej krajine uh, bola 2000 vzorka, čiže 8000 ľudí dokopy odpovedalo uh, na rovnaký dotazník a našim hlavným zámerom bolo vlastne zistiť, ako fungujú jednotlivé konšpiračné teórie v týchto krajinách V4 a zároveň teda nás zaujímalo, čo tie konšpirácie robia v spoločnosti, akým spôsobom tí ľudia na ne reagujú, čo si o nich myslia, čo si myslia o ľuďoch, ktorí šíria konšpirácie a podobne. No a je, toto je jedno z takých či, veľmi čiastkových zistení je vlastne, vlastne o tom, že keď zoberieme jednotlivé typy niektorých konšpirácií, my sme v tej to tlačovej správe teda sa zamerali asi na tri typy. Jedni sme nazvali konšpiračné teórie o pandémii COVID-19, tie ďalšie sme nazvali, tak, taký hrubý, široký pojem, že antivedecké konšpirácie a nakoniec tie posledné boli protizápadné konšpirácie. A vlastne našim zistením je, že tí ľudia, ktorí veria jednotlivým typom tých konšpirácií, nie sú úplne rovnakí že jednoducho závisí od toho, že o, čom sa, o čom sa tie konšpirač... o čom tá konšpiračná teória je a potom vlastne zistíme, že, mm -hmm. že, že ktoré vlastne skupiny obyvateľstva k tomu majú bližšie a ktoré ďalej. Ak som dobre pochopil aj z toho vášho výskumu vyplýva, že stále najviac dominujú, rezonujú tie covidové konšpirácie vo všetkých a... štyroch krajinách. Áno, áno, tá, tá, tá pandémia to bolo, to bolo niečo ako super šíriteľko konšpirácií. A má to ako... Veľmi dobré vysvetlenie, že v podstate akákoľvek epidémia v histórii, keď sa pozrieme od stredoveku, tak keď boli morové epidémie, tak, tak automaticky vtedy tá spoločnosť na, na to zareagovala takým spôsobom, že to nám museli určite spraviť tí Židia a boli židovské pogromy. Hej. Mm -hmm. Potom uh, povedzme španielská chrípka po skončení Prvej svetovej vojny. O tom sa málo vie, ale napríklad v Amerike boli konšpirácie, že za tým sú Nemci, tá znepriateľená strana, mm. ktorá tá vo, t tú vojnu vlastne prehrala a že oni nám teda trávia tam nejak cez ponorky tú vodu a potom my tu ochorieme. A, a, v, a vlastne tak, každá jedna z tých veľkých epidémií bola nejak spájana s takýmito koš, konšpiráciami a nakoniec na Slovensku máme dobrý, dobrý príklad. Moja manželka je z Prešova a pri Prešove je taký pamätník východoslovenského slovenského povstania. To roľnické povstanie bolo niekedy v roku 1831. 1831. A vtedy vlastne tí rolníci povstali kvôli tomu, že tam bola nejaká cholerová epidémia. A tá epidémia vznikla kvôli tomu, že tam boli nejaké boje, ruské vojska a to vlastne pri vojne také niečo sa ľahko sa stane. No ale logickou, logickou takou reakciou tých, tých uhorských úradov, ktoré sa snažili tú epidémiu nejak zastaviť, bolo niečo podobné, ako keď sme mali tu na COVID. Hej, že, že zákaz, zákaz presúvania sa medzi jednotlivými obcami, to bol vtedy niekedy v lete a tí bezemkovia pravidelne cestovali niekde na tie mm -hmm. poly a polia robiť a zrazu nemali zárobok, hej, lebo úrady im zakázali. my dnes tomu hovoríme lockdown. Presne tak. Vtedy bol takýto lockdown. No a potom navyše ešte tie, tie, všetky tie profilaktické opatrenia, že sa, tam, že sa tam vápno sypalo do studne a podobne, tak oni samozrejme nemali tie lieky, aj toto bolo nejak veľmi obmedzenú účinnosť, ale oni, tí, páni tam došli, nasypali tam nejaký prášok do studne a o týždeň, možno o pár dní tam zrazu vypukla tá epidémia. Tak tým rolníkom, uh -huh. to bolo jasné, oni nás chcú otraviť, hej, tak povstali a začali vraždiť postupne. Samozrejme, vždy boli na prvom v prvom rade tam židia, potom celá tá vrchnosť, farári, notári, jedno reprezentanti tej, tej politickej uh -huh. moci a nakoniec to povstanie muselo potlačať vojsko a bolo tam neviem koľko e, tisícky odsudených možno stovky popravených a, a nad tým prešom je doteraz ten pamätník veľký toho východa uh -huh. slovenského rolníckého povstania. Čiže tým len chcem povedať, že epidémia veľmi ľahko, ako to, je, to je taká špecifická situácia, že keď príde tá epidémia, tak my máme už evolučne tak nastavený mozog, že keď máme nejaké nebezpečenstvo, tak to nebezpečenstvo chceme veľmi konkretizovať až personalizovať, že je za tým nejaká konkrétna osoba, hej, človek, je to, je to ľudské dielo. A epidémia väčšinou takmer vždy výhradne nie je ľudským dielom, to je dielo nejakej prírody, nejakých mikroorganizmov a to nám veľmi nejde pochopiť, že my sme stavaní evolučne na to, aby sme identifikovali tie hrozby, ktoré prichádzajú od iných ľudí, lebo to nám, to nám tie dlhé tisícročia pomáhalo prežiť. Môžeme to vidieť, tých ľudí, na rozdiel od tých mikroorganizmov. Áno, vieme, vieme presne identifikovať tú hrozbu a vieme, ako sa proti nej môžeme brániť. Uh -huh. Preto naše myslenie je vlastne nastavené takto, že toto je efektívne je to intuitívne efektívne. Takže kedykoľvek príde epidémia, tak veľká časť ľudí intuitívne bude predpokladať, že za tým niekto je. To nemôže byť len tak. Hej? Mm -hmm. A to v tej histórii sa neustále opakuje. T tých príkladov je hrozne veľa, ktoré by sa dali nájsť. A vlastne tam sme sa dostali aj my vlastne po tejto pandémii COVID-19. Akorát, že v tej minulosti tie konšpirácie nemali takú možnosť tak rýchlo sa šíriť ako dnes. Áno, dnes. áno. Je to instantná záležitosť, ako sa hovorí. Áno, presne tak. My, my keď pozeráme, teraz môžeme prejsť aj k tým výsledkom, tak vôbec, vôbec najpopulárnejšou takou konšpiráciou e, zo všetkých tých výrokov, ktoré sme tam mali na Slovensku je, je, je to, že informácie o závažných škodlivých následkoch očkovania proti COVID-19 sú zámerne zamlčiavané. Hej. A máme teda už nejakú, nejaké obdobie po, od toho očkovania a je to zaujímavé, že tvrdí takéto niečo, keď tí ľudia jednoducho tu nie sú a zo mm -hmm. štatistik by asi niečo vyskočilo. A potom ďalšia vec, ktorá svedčí o tom, že to je tak trocha univerzálna záležitosť. Ten ďalší výrok hovorí o tom, že uh, počas epi, uh, epidémie COVID-19 boli hlásenia o počtoch mŕtvych na koronavírus umelo nadhodnocované. A to, tomuto tvrdeniu uh, verí na Slovensku 38 uh, obyvateľov. Ja som sa pozeral na americký výskum z USA, kde je to presne rovnakých 38 <laughs> myslím pred dvoma rokmi, alebo pred troma rokmi robili takýto výskum aj Američania, uh -huh. že to je niečo univerzálne, čo platí takmer všade. Uh -huh. Viem, že tie výroky boli tri, tam bol ešte jeden, ak sa nemýlim, v súvislosti s COVID-19. Áno, ten tretí smeruje k tomu, že pandémia COVID-19 bola súčasťou väčšieho plánu, ako kontrolovať spoločnosť a tomuto výroku tiež verí nejakých 40 ľudí, čiže nejaký zámer, nejakých tajom tajomnej skupiny ľudí, ktorá vlastne vyvolala tú pandémiu iba kvôli tomu, aby nám nejakým spôsobom robila zle, aby nás kontrolovala. Hovoríte 40 ľudí na Slovensku? Na Slovensku. Ako hej. to bolo v tých iných krajinách? Lebo toto sa celé týka krajín V4. Hej, keď sa pozrieme na tento výrok konkrétne, že súčasť väčšieho plánu, ako kontrolovať spoločnosť, tak v Čechách je to 36 v Maďarsku 39 v Polsku 33 Čiže my sme na úrovni toho Maďarska, to je nejaká taká štatistická chyba, že v podstate v týchto covid tam je to, tam je to my, a, my a Maďarsko sme pomerne veľmi podobné čísla mm -hmm. sú tam Maďari sú o niečo nižšie ale v zásade to nie je nejaký veľk, veľký rozdiel Češi potom tiež o niečo menej a Poliaci úplne najmenej Takéto vysvetlenie, že prečo tí Poliaci úplne najmenej konkrétne pri tomto covid -e by mohlo byť, že pokiaľ viem, tak Polsko malo také úplne najmiernejšie tie pandemické a epidemiologické, neviem aké opatrenia. Jednoducho ten štát tých svojich občanov nejak veľmi nenútil k zákazu stretávania sa, presúvania sa, vychádzania. Tie rúška tam síce boli nejak povinné, ale nikto to nekontroloval. Čiže tam aj tá reakcia tých ľudí asi mm -hmm. bola o toľko menšie a preto o toľko menej ľudí vlastne tým konšpiráciám spojeným s covidom, tam, tam o toľko menej im verí. Tam je zaujímavá aj súvislosť e, s tým, e, akí ľudia veria akým tým e, konšpiračným Teóriám teraz myslím, čo sa týka sociálneho postavenia, ekonomického a tak ďalej. No pri tomto Covide je to zaujímavé, že vlastne tam nám to vychádza dosť podobne vo všetkých štyroch krajinách, kde vlastne tí vysokoškolsky vzdelaní veria tým konšpiráciám o covid -e najmenej. To platí pre každú krajinu mhm. a zároveň platí pre každú krajinu, ale... Možno, možno, nie, nie je rovnako silno, že najviac takýmto konšpiráciám veria ľudia, ktorí sa sami zaradujú medzi najchudobnejších. Teda bola tam otázka, že ako dobre viete vy so svojím rodinným rozpočtom a, a tí, ktorí teda hovoria, že veľmi ťažko alebo dosť ťažko, tak tí zároveň veria ako keby viac tým konšpiráciám o covide. A k tomu je zase také vysvetlenie, ktoré, ktoré podávajú aj, aj naši psychológovia, nedávno o to tom mali štúdiu, že vlastne taká, taká tá miera frustrácie, neistoty toho, že človek vlastne je nejak vylúčený z tej spoločnosti zneistený tým, že a, ako vlastne bude zabezpečovať tú, ten svoj každodenný život, že toto veľmi ľahko dokáže viesť vlastne nielen k nedôvere k tým jednotlivým inštitúciám, alebo prípadne k celému politickému systému, ale práve aj ku konšpiráciám. Tak pri týchto covidových konšpiráciách sa nám to potvrdilo takmer univerzálne. Viem, univerzálne... Polsko tam bolo taká trošku výnimka, čo sa týka tohto finančného zabezpečenia. Áno, a áno, Polsko nám tam vyskakovalo pri viacerých týchto, pri viacerých týchto otázkach, že bolo trocha ako keby niekde inde. A pri tom covid -e to môže naozaj zase súvisieť s tým, že tam to bolo mnoho slabšie, že tam tie konšpirácie o covid -e boli v porovnaní s tými ďalšími troma krajinami mm -hmm. o, dosť, o dosť menej výrazné. Ešte jedna dôležitá vec je možno politické preferencia alebo orientácia tých ľudí. Tiež to závisí od <coughs> toho, že ako silno verím <coughs> tým konšpiráciám priam, je priamo umerné, či nepriamo, <coughs> či áno, ako Áno, toto nám, toto nám vyšlo ako mimoriadne zaujímavá vec, lebo keď sa pozrieme celosvetovo do tej literatúry, tak tá literatúra tvrdí, že tie konšpirácie sú ako keby univerzálne. Hej, že každý politický tábor má nejaké svoje konšpirácie, kde konšpiruje o tom svojom protivníkovi. Typický návrat samozrejme literatúry je z, zo Spojených štátov amerických a, a tam, vlastne, tam vlastne som videl výskumy, kde, kde, kde vlastne im vyšlo, že napríklad konšpirácia o tom, že, že, že Donald Trump je vydieraný Ruskom a je teda ich ruský agent, tak tomu verí okolo možno viac ako 60% voličov liberálov. Hej? Mhm. Že, že, je, to, je to také vzájomné. No a, ale, a tu na vlastne, keď sa, keď sa pozrieme na tie všeobecné konšpirácie, ktoré nie sú veľmi Politické, ako napríklad ten COVID, ten COVID to nie je o nejakej politickej strane alebo o nejakej ideológii, tak sa nám, tak sa nám ale veľmi jasne segmentuje, že, že tí pejverženci tých konšpirácií o covid sú zároveň voliči dvoch, troch strán v každej z týchto, v každej z týchto sledovaných republik. Trocha s výnimkou Maďarska. Maďarsko je tam trocha iné, tam by som možno k tomu mal vysvetlenie, že vlastne prirodzene tí najkonšpiratívnejší voliči, v Maďarsku sú asi voliči strany Fides, lenže strana Fides zároveň manažovala tú pandémiu, čiže tam sa to trocha bylo, čiže tam yeah. sa to trocha ako keby vykrátilo, že na jednej strane dôverujú tej politickej strane a na druhej strane vlastne, vlastne sú, sú to tí, ktorí by za normálnych okolností asi najviac tým konšpiráciám verili. No ale konkrétne teda na Slovensku je to tak, že Predovšetkým voliči, voliči Smeru a SNS sú tí, ktorí najviac veria týmto konšpiráciám o covid -e. V Čechách sú to zase voliči súčasnej, súčasnej opozície, to znamená Babišovho áno a SPD a v Polsku tiež súčasnej, súčasnej opozície. Mm -hmm. Čiže tam je to, je to pomerne jasne, jasne rozdelené na také dva volebné tábory, ktoré, ktoré, ktoré sú jasne identifikovateľné aj podľa tých postojo, postojov k tým konšpiráciám. Ja, mám pocit ale že ten, tento vzorec sa opakuje aj v ďalších tých uh, skupinách. A pri týchto konkrétne, presne, že, že my sme mali v tejto, v tejto uh, tlačovej správe, o ktorej sa tu teraz rozprávame, tak vlastne pracujeme s tými troma skupinami konšpirácií a to je dokopy nejakých, nejakých 10 alebo koľko konšpiračných výrokov. Ale my v tom výskume sme ich skúmali o mnoho viac, ich bolo 26 alebo 27 a nie všetky sme teda zaradili, niektoré sme expost, potom sme si hovorili, že možno to ani nie je až taká konšpirácia alebo hoax. No ale kam smerujem, že my sme sa snažili teda aj z tej druhej strany tú konšpiráciu nejakú nájsť. Našli sme tam taký konšpiračný výrok, ktorý sme aj merali a ten znel, že väčšina radikálnych politických strán v krajine financovaná z Ruska. He? Že toto sme sa tiež pýtali v každej z tých krajín V4 a tam je to vlastne to ako keby opačne. He? Že, že napríklad voliči progresívne, štvrtina voličov progresívneho Slovenska približne si myslí, že, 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 toto, toto platenie, že toto tvrdenie platí na Slovensku. Uh -huh. Ale sú to teda o mnoho nižšie počty, ako keď sa pozrieme na tie konšpirácie, s ktorými súhlasia tí voliči Smeru alebo SNS. Uh -huh. Čiže tým len chcem povedať, že tie konšpiračné teórie sa snažíme skúmať ako nejaký hodnotovo neutrálny pojem, že nie je to nejaká vec, ktorá by nevyhnutne musela toho privrženca diskvalifikovať. Niektoré z tých konšpiračných teórií vlastne sa môžu neskôr aj potvrdiť. Nie je to automaticky tak, že všetko, čo je konšpiračná teória, je blbosť. Ja som vlastne sa snažil vymyslieť nejaký príklad, že ktorý, by, ktorý by to mohol poslucháčom nejak jasne ozrejmiť. Tak povedzme, únos prezidentovho syna v, v, v Kovača mladšieho, tak hneď po tom skutku sa vlastne vynorila, v tom čase to bola ešte konšpiračná teória, že s tým pre, veľmi pravdepodobne, alebo takmer isto, isto, má niečo spoločné Slovenská informačná služba pod vedením Lexu. No a táto konšpiračná teória sa potom neskôr tými výpovediami a vyšetrovaniami vlastne ako keby potvrdila. Hej? Čiže to je príklad nejaké konšpiračnej teórie, ktorá na začiatku mohla pôsobiť možno nepravdepodobne, ale neskôr sa potvrdila. Uh -huh. Ďalšia tá skupina sú antivedecké konšpiračné teórie. Tam ste skúmali, aké výroky. Pri tých antivedeckých konšpiračných teóriách ja si pomôžem tu papierom, aby som to presne presne vedel prečítať, tak ich prečítam boli tri. Uh, väčšina výskumov verejnej mienky, ktoré sa týkajú volebných preferencií alebo politických otázok, je zmanipulovaná. To bol výrok číslo jedna. Ten druhý liek na rakovinu alebo iné závažné ochorenia už existuje, ale farmaceutické firmy nám to taja. A ten tretí, globálne oteplovanie, je výmysel. Uh, tu treba povedať, že, že, to globálne oteplovanie fungovalo najmenej, s tým súhlasilo najmenej ľudí v každej z tých, z tých jednotlivých krajín. S tým, na, že je to výmysel. Tak s tým, že to je to výmysel, hej, hej, hej. Čiže na Slovensku to bolo len nejakých 20%, v Čechách 19%, v Maďarsku 11%, v Polsku 15%. To bol ten naj, ako keby najmenej populárny. A naopak, e, zdá sa, že Minimálne na Slovensku ten najpopulárnejší je ten, ten konšpiračný výrok o tom, že liek na rakovinu alebo na iné závažné ochorenia už existuje, ale farmaceutické firmy nám to tája. S tým na Slovensku súhlasilo 40% respondentov, v Maďarsku 39%, v Čechách 29%, v Polsku 30%. No a ten posledný, to je vlastne z našej branže tie výskumy verejnej mienky, že sú zmanipulované systematicky, tak tamto vyzerá tak, že Slovensko 36% verí takémuto niečomu, v Čechách 30% v Maďarsku uh, 44 a v Polsku 29. Uh, tu, je, tu je vlastne zaujímavé, že, že, že te, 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 to, to je výrok, ktorý vlastne sa tiež nejako dotýka tej miestnej politickej scény. Tam ide o to, že nakoľko tí dotknutí politici uh, spochybňujú v tom svojom diskurze, v, tom, v tých svojich verejných vystúpeniach uh, výskumy verejné mienky a potom z toho môžu tí ich voliči teda osvojiť. Vieme, že aj na Slovensku to bolo pomerne časté, že mm -hmm. ak sa niekomu nepáčili čísla, tak povedal, že to je vymyslené a že to nefunguje, že to neplatí a podobne. Tam bolo zaujímavé aj to, že minimálne s jedným z tých troch tvrdení, myslím, že na Slovensku to bolo, že súhlasí približne polovica polovica ľudí. Ano. To znamená, že z, z, takmer polovica ľudí je náchylná k nejakej, z, niektorej z týchto ah, konšpiračných Tak keď si zoberiete, že 40 verí tomu, že nám zatajú nejaké zázračné lieky, tak z toho už len 10 chýba ano. k tej polovici. Stačí, že, stačí, že niektorí, niektorí z tých respondentov veria aj tým ďalším výrokom, tak už sme vlastne na tých číslach. No. Uh, je to tak. My sme potom mali vlastne v tom, v tom výskume aj ďalšie výroky, ktoré by sa dali možno zaradiť do tejto kategórie a to boli výroky ako, že zem je, zem je plochá, nie gulatá, že nám to zatajú A také vôbec... číslo? To by, to by ma zaujímalo. No, no, mám to tu pred sebou. Na Slovensku tomu verí iba 9% obyvateľov, čo je podobne dobre. ako v Polsku, v Maďarsku 6% a v Čechách, keď na to dobre vidím, tiež 6%. Čiže to bol úplne vôbec zo všetkých tých uh -huh. výrokov ten najmenej dôveryhodný, uh -huh. tomu dôverovalo najmenej ľudí. Ale zase máme tam, máme tam výrok, ktorý hovorí o chemtrails, to sú tie stopy za lietadlami, čo vznikajú. A ten bol aspoň pre mňa, tak ja som si intuitívne myslel tiež, že to bude, že to budú nižšie hodnoty a ten bol pomerne populárny. Ten bol populárny aj na Slovensku, aj v tých ďalších krajinách. A ja keď sa na to teraz tak rýchlo pozerám, tak je to okolo tretiny, hej, v každej z tých krajín okolo tretiny respondentov verí tomu, že chemtrails sú nejaké škodlivé látky, ktoré na nás niekto náschval vypúšťa. Mhm. Pú, to je, e, ako je to tam v súvislosti so vzdelaním, to sa asi celkom dá predpokladať, ale tiež tými ďalšími ukazovateľmi politická orientácia... No to situácia. je zaujímavé vlastne, že toto hmm. sú tiež v podstate de facto apolitické výroky, ktoré, ktoré sa tiež nedajú zaradiť do nejakého ideologického spektra alebo do nejakej reálnej politiky A napriek tomu tam zase funguje to politické zaradenie veľmi podobne ako pri tých covidových. To znamená, že sú tu nejaké politické tábory, ktoré jeden z tých táborov verí tým, tým, tým výrokom viac a ten druhý e, z tých táborov im verí o mnoho menej. Mm -hmm. Sú tam aj nejaké rozdiely medzi jednotlivými krajinami? Čo sa tí, tí... Zase nám tam vyskakuje to Polsko, ktoré je v tomto také trocha iné ako... Vyzerá keby že je ostatné. odolnejšie. Voči Vyzerá, že je odolnejšie, že proti tým konšpiráciám, ale ako sme sa aj bavili v, vlastne vo výskumnom týme, že na budúce, keď to budeme robiť alebo ak by sa nám to podarilo, tak určite budeme pri, pri, vlastne zaraďovaní tých konšpiračných výrokov do toho dotazníka chcieť spolupracovať aj s výskumníkmi z tých ďalších krajín, pretože zo Slovenska len veľmi ťažko dokážeme odhadnúť, ktoré konšpiračné výroky v tých jednotlivých krajinách rezonujú viac a ktoré menej. Čiže toto môže byť aj chyba toho nášho výberu, že vlastne uh -huh. my sme vybrali to, čo sme si mysleli, že spoločnosti relatívne rozšírené, ale samozrejme my vieme niečo o slovenskej, prípadne českej spoločnosti, ale už o tom Maďarsku, o tom Polsku už nie som, som si úplne tak istý, nesledujeme tie sociálne siete, nevieme, čo tam rezonuje vlastne na tej konšpiračnej e, scéne až hmm. tak dobre. Ďalšia je tá tretia skupina sa týkala protizápadných konšpirácií. Tam išlo o čo? Ko, pr protizápadné konšpirácie, to sme vlastne expo nazvali nejakú skupinu konšpirácií, ktoré smerovali vlastne, dá sa povedať, proti e, západným hodnotám kultúre, moci, inštitúciám. Ja ich môžem prečítať, tie konš konšpiračné výroky. A, ten prvý znel, biele kresťanské obyvateľstvo je zámerne nahrádzané migrantmi z nekresťanských krajín, čiže migračná kríza a všetky tie veci okolo toho. Ten druhý znel, mimovládne organizácie sú politickými agentmi Západu a pokúšajú sa nám nanútiť západnú kultúru. Tiež na Slovensku rezonuje tento výrok. Tretí, gender ideológia má za cieľ rozložiť morálku našej spoločnosti, potlačiť kresťanstvo a privodiť tak rozpad Západu a ten posledný štvrtý, ten sa týka vojny na Ukrajine a hovorí o tom, že Spojené štáty americké v spolupráci s ukrajinskou vládou na území Ukrajiny prevádzkovali laboratória na výrobu zakázaných biologických zbraní. Čiže to sú štyri výroky, ktoré majú niečo spoločné s tým, že teda ten západ nám nejako chce zle, alebo nás nejakým spôsobom chce kolonizovať, alebo že sú tam nejaké utajené skupiny, ktoré vlastne chcú niečo presadzovať na, na našom území. No a v týchto, v týchto výrokoch Slovensko vyšlo ako, ako v podstate v troch z nich vyšlo ako jasne najhoršie, to znamená najviac ľudí im na Slovensku verí v porovnaní s tými ďalšími troma krajinami. Jediný výrok, kde teda to prvenstvo nám uchmatli Češi, tak to bolo to bol výrok o tých migráciách. kde to u nich tiež pravdepodobne na tej politickej scéne výrazne rezonuje. Tento výrok bol veľmi populárny aj v Maďarsku. Teda Maďarsko a Česká republika, čo sa týka toho výroku, že teda tá migrácia nejak riadená s cieľom nahradiť biele kresťanské obyvateľstvo v Európe, tak, tak tam nám porazili aj Maďari, aj Češi. Tam Slováci sú už na treťom mieste. Z toho mi vyplýva, že naozaj to sa odvíja aj od, od toho, kto stojí na, tej, na čele tej ktorej krajiny a čo rozpráva, lebo teda migrácia je v Maďarsku minimálne bola dlhodobo obrovskou témou, o tom sa hovorilo neustále, u nás sa o tom hovorilo pred voľbami, čiže si to do istej miery súvisí s týmto. Áno, áno, to je vlastne jedno z tých základných zistení, že, že, že veľmi, veľmi záleží na tej politickej scéne a na tom politickom kontexte v tých krajinách, a to je vlastne aj v doterajšom výskume, myslím, dosť podhodnocovaná alebo málo sledovaná téma, že ako tí politici vlastne prispievajú k šíreniu konšpirácií. A ukazuje sa, že veľmi. Že to je, napríklad, my sme tam zaradili ten výrok o tých mimovládkach, ktorí sú nejaký politický agent západu. Ten dotazník sme tvorili niekedy v septembri. A vlastne ten výskum prebiehal novembri a decembri a práve v čase toho zberu dát tak prišla táto nová vláda k moci a jedna z prvých tém, ktorú nastojila, bolo vlastne označovanie tých mimovládok za, za nejakých politických agentov a podobne, mm. že to začalo rezonovať v tej spoločnosti a to je ako úplne jasne vidno aj na tých číslach, že, že tu práve v prímiere súhlasu s týmto, tak, tak vyskakuje to Slovensko ako najviac. Hej. Čiže naozaj je, dôlež, je veľmi dôležité, že akým spôsobom tí politici vná, za, vnášajú do, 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 do toho verejného priestoru takéto konšpiračné tvrdenia. Z toho, čo som čítal z toho, čo ste zverejnili, pri týchto uh, protizápadných konšpiráciách uh, najviac mi vyskakovalo ten súvis medzi vekom a dôverov v tie konšpirácie. Jednoducho povedané, čím bol človek starší, tým viac bol ochotný tomu veriť. Áno, áno. Tak, presne takto to funguje. Funguje to, myslím, zase s výnimkou Polska vo všetkých krajinách. Uh, čo je tiež zaujímavé, lebo keď som sa zase odbočím trocha, nie, nie, nie je to univerzálne pravidlo, že by celosvetovo konšpiráciám viac verili starší ľudia. Uh, platí to v týchto krajinách pri tý, tomto type konšpiračných výrokov, lebo keď som sa pozeral zase na tie americké, americké údaje, tak tam vo všeobecnosti oni tvrdia, že konšpiráciám sú viacej náchylní veriť chudobní a mladí. Mhm. A vysvetľujú to tým, že to sú tí, ktorí sú najviac ako keby odlúčení od tej moci, že majú, naj, majú najväčšiu vzdialenosť tej moci, naj, najmenej dokážu regulovať ten svoj život. Majú pocit jednotok... životnej krivdy, že niekto je za to zodpovedný. Hey. A vidíte, a tu mm -hmm. na presne v týchto krajinách V4, keď sa pýtame na tieto výroky, je to úplne opačne, že tí, tí, tí ľudia do 35 rokov približne ako keby boli najimunnejší e, proti konšpiráciám. Mm -hmm. No ak ste toto všetko dali dokopy, vyšiel vám z toho nejaký index. Áno. Čo, to, čo to je? No index sme robili vlastne pri každom z týchto typov tých konšpirácií, lebo doteraz, čo sme sa bavili o tých číslach, vlastne to boli nejaké zrátané odpovede, že veľmi súhlasím a skôr súhlasím. A teraz ja som hovoril, že koľko percent ľudí v ktorej krajine súhlasí, tak to boli zrátané tieto dve odpovede. Ale tá škála ďalej pokračovala. Skôr nesúhlasím, veľmi nesúhlasím. A keď teda priradíme ku každému z týchto odpovedí od 1 do 4 alebo 4 po 1, spočítame všetky výroky, vydelíme štyrmi, tak dostaneme nejaké číslo, ktoré nám nehovorí len o tom, že koľko ľudí súhlasí s tým alebo ktorým výrokom, ale aj mieru súhlasu alebo nesúhlasu. Hej, to číslo vyjadruje ako keby taký jemnejší, presnejší, presnejší nejaký uh, ukazovateľ o miere konšpirácií v tých jednotlivých krajinách. A keď sme teda spravili tieto indexy na tieto tri typy rozličných konšpirácií, tak nám vyšlo celkom zaujímavo, že zatiaľ, čo sa, čo sa týka toho covidu alebo protivedeckých konšpirácií, tak tam také veľké rozdiely nie sú, povedzme medzi predovšetkým medzi Slovenskom, Českom a Maďarskom, že zdá sa, že tam sme na tom veľmi, veľmi podobne. Tam sú to naozaj nejaké desatinky. To Polsko je ako keby stále to naj, najimunnejšie. A, tak tak keď sa pozrieme na tie protizápadné konšpirácie, tak tam je ten obrázok trocha iný. Tam je Slovensko trocha odstrelené, tam je Slovensko najviac, eh, najviac verí týmto protizápadným konšpiráciám. Potom je tam to Maďarsko spolu s Českom, ktoré sa od seba zase až tak veľmi neodlišujú. A potom je to Polsko, ktoré je furt ten premián pri tých všetkých mm -hmm. konšpiračných výrokoch. To zaujímavé, lebo z toho aj, nielen z toho indexu, ale aj z tých percent, o ktorých sme hovorili doteraz, keď si to človek tak prebehne naozaj Slovensko je, vyzerá, že krajina zaslúbená konšpiráciám, že sme jednoducho akože lídri v tomto, v tomto smere. Práve to, je, to zistenie je vlastne podľa mňa, podľa mňa dôležité, pretože že, že, závisí na tom, že v akých konšpiráciách. Hej, že mm. keď sa bavíme o tom covide, tak naozaj tam tie rozdiely sú dosť malé. Takže ja, by som to ani ne, ne ja ako sociológ by som to interpretoval, že to je podobná situácia mm. v Čechách, na Slovensku a v Maďarsku. Že tam tie rozdiely naozaj nevyšli nejak veľmi veľké. Čo bolo pre mňa tiež prekvapenie, ja som si myslel, že, že sme zakonšpirovanejší v tomto. A to isté sa týka vlastne aj tých protivedeckých výrokov, že tam tiež tie rozdiely neboli nejaké extrémne, enormné. Mm -hmm. Tam sa ukazuje, že vlastne s tými Maďarmi a s tými Čechmi sme na tom dosť podobne. Ide o to, že keď sa presunieme k tým konšpiračným výrokom, ktoré môžu nejakým spôsobom rezonovať aj v tej na tej politickej scéne, tak tam sa ukazuje, že tam je ten rozdiel. Hej, že, a to sa možno bude dať vysvetliť aj tým, že aká je politická scéna v tých jednotlivých krajinách, ako tí jednotliví politici e, pristupujú k týmto jednotlivým výrokom alebo k oblastiam, ktoré sú v tých výrokoch zahrnuté. Hmm. No, ja som to hovoril hneď na úvod. Jedným z tých zistení je, že teda prívrženci konšpirácií v rámci krajín V4 nie sú rovnakí. Poďme to vysvetliť trošku. No nie sú rovnaký, uh, my sme sa pozerali, no prvé je to Polsko, ktoré je Áno, teda je jasný, úplne zdá sa aj, úplne. aj iné. Potom som hovoril aj o tom, že vlastne uh, to spojenie tých COVID konšpirácií alebo konšpirácií o tej epidémii uh, s politickými stranami alebo s politickými tábormi presnejšie povedané v Maďarsku nefunguje. Na Slovensku, v Čechách, hej, jasné, tam je to jasné rozdelenie, ale v Maďarsku veľmi nie, tam ten Fidesz je niekde v strede medzi tými, tam majú, tam majú nejaké strany, ktorých voliči veria tým konšpiráciám o covid -e viac, niektorých zase menej, ale ten Fidesz sa tam nejako výrazne neodlišuje a dokonca by som povedal, že aj tie, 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 tie strany, ktoré vlastne tam vystupujú, nie sú nejaké, nedá sa tam určiť nejaký vzorec, že títo konzervatívci alebo títo pravičiari veria viac, títo menej. Maďarsku mm -hmm. nie. Na Slovensku v Čechách áno. A a potom vlastne, keď sa pozrieme na tie protizápadné konšpirácie, tak tam, tam už zase ten vzorec funguje. Aj v Čechách, aj na Slovensku, aj v Maďarsku, aj v Polsku, že tam to politicky to nejak sedí, hej, že tam tí, aj tí voliči Fidesu sú viac v súhlasia s protizápadnými. O Slovensku, v Česku sme sa bavili, takisto to platí aj v, o, o Polsku a o tej súčasnej opozícii. Toto, toto nejakým spôsobom funguje. Čo zase úplne nefunguje, je to, že... A to v tom polsku neplatí, že sú to tí najchudobnejší, čo to hovorí o sebe, že sú najchudobnejší. A tiež neplatí, že keď sa pýtame ľudí, takzvanú, že sami seba by definovali, že či sú viac lavičiar alebo pravičiar. Toto to bolo zaujímavé, že tak, niekde tak to boli viac lavičiari, niekde pravičiari. Presne, pravičiary. že Slovensko, Česko, lavičiari, Čo zase súvisí s tým, že, že, že voliči napríklad na Slovensku, ale aj v Čechách, voliči tých na Slovensku, povedzme, Smeru a SNS sa definujú prevažne ako lavicovo. oni si myslia, že sú lavičiari, že tie ich strany, ktoré volia, sú lavicové. to isté v Čechách súčasná opozícia. A naopak zase v tom Polsku tá súčasná opozícia, tá, tá sa jasne definuje ako úplne jasne, ako pravicová, to znamená ten kačínsky pis. A títo voliči vlastne... To je ten rozdiel. Že a môže to súvisieť zase aj s tým, že, že prečo vlastne, vlastne na Slovensku a v Čechách sú to, tí, sú to tí, ktorí o sebe hovoria, že sú najchudobnejší. No, logicky volia lavicovú stranu, ktorá má už z popisu tej ideológie vyrovnávať tie rozdiely a pomáhať tým chudobnejším a, a tým bohatším brať. Že má to svoju logiku a preto to možno v Polsku nefunguje. Hej, že, že tam, keď sa tí ľudia hlásia k tej politickej pravici, tak, tak je možné, že aj zároveň nie sú aj... Medzi, nepatria medzi tie najchudobnejšie vrstvy. A navyše ja mám pocit, že tento roz, toto rozdelenie na lavicu a pravicu je dnes už tak rozbité, že... Presne to... tak. To, je, to nám vychádza z tých výskumov, že to je štandardná otázka, to seba zaradenie. A pýtame a, sa a... teda pravica, lavica a pýtame sa aj liberál-konzervatívec. Mm -hmm. Zatiaľ, čo pred takými 20 rokmi... Uh, sme mali o mnoho viac odpovedí, neviem, na tej liberálno-konzervatívnej škále, tak dnes máme o mnoho viac odpovedí, neviem, na tej pravicovo-ľavicovej. Ľudia sa o mnoho ľahšie identifikujú na tej liberálno-konzervatívnej škále ako na tej pravo-ľavej. Teda, keď som to už nakúsol, tak, tak vo všeobecnosti v tejto strednej Európe všet, takmer všetkých typoch konšpirácií výrazne, výrazne prevládajú konzervatívci. Tí teda respondenti, ktorí sa označujú, označujú ako, ako konzervatívci. konzervatívci. Čo zase, zase je nejaké špecifikum Stredoeurópske, lebo... Uh, keď si pozrieme napríklad na tie americké výskumy, tak tam hovoria, že tam je to jasne na poli, že, je jasne, že konzervatívci majú svoje konšpirácie, liberáli majú svoje konšpirácie. Nedá sa povedať, že jedni sú viac konšpiratívni, alebo druhí sú viac konšpiratívni. Mm -hmm. Zdá sa, že v tomto politickom priestore sa dá povedať, že teda konzervatívci sú tí, ktorí uh, viacej veria konšpiráciám. A nejde teda len o tie s politikou spojené, ide aj tie povedzme antivedecké, covidové alebo nejaké iné. No, očividne budete mať toho ešte dosť. Toto všetko bolo v rámci projektu Pandemické pravdy ano. v krajinách V4. On vznikol, ako, ak som dobre pochopil, priamou inšpiráciou bol práve rozmach tých konšpiračných teórií počas covid Persne, tak. Preto sa to bola pandemické pravdy. Bude to pokračovať aj ďalej? Ja myslím, že ten projekt bude pokračovať, ale uvidíme, že či sa nám podarí zozbierať nejaké financie na ďalší takýto veľký výskum, lebo to je naozaj pomerne veľký výskum, 8 tisíc ľudí vzorka. Ale predovšetkým sa teda chceme venovať hlavne tej analýze dát, lebo tam sme tiež niekde len úplne na začiatku, tak uvidíme, čo sa nám všetko podarí vlastne z tých dát získať. A tam by bolo zaujímavé to, čo ste aj hovorili, zistiť tie konšpirácie aj v tých okolitých krajinách. Že spolupracovať aj s tými zahraničnými výskumníkmi. Áno, Rozhodne, keby sme robili ďalšie kolo takéhoto komparatívneho výskumu, tak by to chcelo hmm. väčší medzinárodný tým, kde by sme spolupracovali vlastne s výskumníkom v každej tej dane, danej krajine. Tak budeme držať palce, možno sa tu potom opäť stretneme v štúdiu. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja za pozvanie.